nástrahám lesnej divočiny i ohavným praktikám zlej čarodejnice. Ako zázrakom sa im podarilo tento traumatický zážitok prežiť. Janko a Marienka. Je však tento svetovo známy príbeh pravdivý? Alebo to je lož? S pomocou svetoznámych ranovaných odborníkov sme sa rozhodli do celej tejto kauzy vniesť svetlo. Deti boli jedného krásneho dňa zobudené o 5 ráno, aby už o 6:20 mohli byť v lese a hrať s oteckom zábavnú hru, kto nazbiera viac čučoriedok. Otec po 15 minútach túto hru ukončil a nechal ich samé kvôli ťažbe dreva. Janko a Marienka pokračovali v trhaní lesných plodov. Po očesaní posledného trička prepadli odpočinkovému pokušeniu. Po 2 hodinách sa deti prebudili a rozhodli sa vyhľadať otca. Na usilovné volanie však nikto nereagoval. Tato! Tato! Výchova 2 hyperaktívnych detí bola pre prostého drevorúbača príliš veľké bremeno, tak sa rozhodol pre náhle drastické riešenie. Tato! Opustenie dieťaťa je trestným činom, za ktorý hrozí otcovi 6 mesiacov a 4 roky odňatia slobody. Janko a Marienka sa pomaly zmierujú s skutočnosťou. Sú v lese strátení. Stratené deti musia čo najskôr nájsť cestu z lesa. Chodia však neustále. V stereotypnom prostredí veľmi ľahko dochádza k dezorientácii. So zatmením sa začínajú ozývať aj strašidelné zvuky. Jedným z týchto zvukov je aj Jankové brucho. Keď je žalúdok prázdny, vyšle signál do mozgu. Mozog začne stimulovať zažívacie svaly, čo sa prejaví v rytmickom vlnení stien orgánov tráviacej sústavy. V prázdnom žalúdku sa okrem tráviacich šťav nachádzajú aj rozmanité plyny. Tie svojím pohybom vytvárajú špecifický zvuk, známy ako škrkanie bruchu. Hlad spôsobuje zmeny nálad a umocňuje frustráciu. Pokiaľ si chcú zachovať zdravý rozum, musia urýchlene vyhľadať pomoc. Vedy sa strátili v hlbokom lese. Musia bojovať s neznámou divočinou, hladom a frustráciou. Keď už situácia vyzerá beznádejne, deti objavujú pozoruhodný dom. Konečne záchrana. Ale namiesto toho, aby deti vyhľadali v chalúbke pomoc, začali na nej hodovať. Konzumácia cudzieho domu je obyčajné vytrešenie. Podobne ako drevostavba chodia drevokazní chlopcovia, perníkovým stanom chodia nenásytné deti. Konzumácia perníkového stávania sa dá klasifikovať ako trestný čin, za ktorý im hrozí odňatie slobody 1 rok. Pojedanie budovy znepokojilo majiteľku domu. Na otázku, Čo mi opatkáva perníče? deti klamlivo odpovedali, To je iba vetríček. S klamstvom tieto deti očividne nemajú vôbec žiadny problém. potom ako dôverová žena zavrie okno, deti dosť pokračujú v konzumácii stavu. Deti si však neuvedomujú, ako fatálne tento pokrm ovplyvňuje ich organizmus. Ak deťom povolíme prístup k väčšiemu množstvu cukru, je to rovnaké, ako keby sme prijali benzín do vody. Cukor v tele stimuluje činnosť nadobličiek. Tie začnú vo väčšej miere vylučovať hormón adrenalín, ktorý spôsobuje zvýšenie agresivity. Aby sa perníkové salto, aby sa drevostal, aby sa stavený materiál ochránil proti poveternostným podmienkam,
musí prejsť dôkladnou povrchovou úpravou. Impregnačných náterok sú ako rozpúšťadlá použité metylbenzén, mimo iné nazývaný tiež toulen. Začou, čo si deti pochutnávajú na perníkovej stavbe, do tela sa im pomaly, ale isto dostávajú jedovaté látky, spôsobujúce paranoju, halucinácie a nezvládateľné chovanie. Bez preháňania môžeme tvrdiť, že tie deti boli sieté perníkom. Podľa výpovede detí sa ich stará žena chystala zjesť. Je však toto tvrdenie pravdepodobné? Každý si spomeňme na svoju babičku. Má babička chrup na to, aby dokázala zjesť 2 deti? Musíme si položiť zásadnú otázku. Mala žena chrup v takej kondícii, aby bola schopná skonzumovať adolescentov alebo malé deti? Odpoveď znie nie. Všetko nasvedčuje tomu, že tieto deti opäť klamali, keď obvinili ubohú starenku z kanibalizmu. Za ohováranie takéhoto rozsahu je trestná činnosť 6 mesiacov a 4 roky odňatia slobody. Šokovaná žena pomaly zisťuje, že jej dom pomaly mizne v žalúdkoch 2 strážnikov. Nakoniec sa rozhodne zakročiť a ochrániť si svoj dom. Keď sa malému svetovanému dieťaťu pokúsite odoprieť jeho sladkosť, nastane teror. Tá pani si prešla skutočným Útok bol prevedený rýchlo a efektívne. Dlhodobé pečenie je nezlučiteľné so životom. Hodením seniorky do PC sa páchatelia dopustili trestného činu vraždy. Trestná sadzba je 10 rokov až 10 až 18 rokov na nejaké slobody. Týmto však hnevanie perníkom povzbudených príťažníkov neskončilo. Predtým, než deti z miesta unikli, nehambili sa prehľadať chalúbku a odniesť odtiaľ perly a drámy právkami vysokej nominálnej hodnoty. V tomto prípade hovoríme o trestnom čine krádeže. Trestná sadzba je 4 mesiace a 6 rokov odňatia slobody. Potvrdzuje sa, že ten, kto klame, ten aj kradne. Konzumácia chudoby. Chladnokrvné priloženie dôchodkyne do pece. Krádež. Dajú sa tieto skutky nazvať hrdinskými? Určite nie. Ukazuje sa, že rozprávky majú názve tajomstvá. Toto je len jedno z nich. Janko a Marienka patria určite medzi najzákernejších psychopatov rozprávkovej histórie.